fotka za dnešným krásnym slávnostným predpoludním. Je tu pri pamätníku železničiarov. Zhodou okolností mesto Zvolen dalo v tomto roku opraviť tento tu stojací pamätník a areál parku aj so vstupom upravili Železnice Slovenskej republiky, regionálne riaditeľstvo údržby železničnej infraštruktúry, sekcia železničných tratí a stavieb. Na položením kvetov s pánom primátorom, poslancami mestského zastupiteľstva, pánom viceprimátorom, si teda chceme ešte dnes uctiť pamiatku tých, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny. Významné osobnosti takisto pre naše mesto, pretože obetovali to najcennejšie, čo mali, svoj ľudský život. Takže, pán primátor, možno ešte jednou vetou nejaká spomienka, alebo čo nás sem vlastne viaže s Volenčanom. Áno, ďakujem. Treba si naozaj uctiť všetkých hrdinov z druhej svetovej vojny a počas obdobia Slovenského národného povstania. Tu je veľmi dôležité povedať to, že aj dnes sa vyskytujú aj v Európe, aj na Slovensku tendencie fašizmu a vulgárnych prejavov. A to vlastne vieme, k čomu to viedlo počas druhej svetovej vojny. A naši otcovia, dedovia nás pred týmto vystríhali. Čiže mali by sme robiť všetko preto, aby sme sa my správali kultúrne, vieme spolu komunikovať bez toho, aby sme na seba nadávali. Čiže treba zmeniť tu ten kultúrny jazyk všade, od hora až dole, politici na sociálnych sieťach. A chceme, aby Slovensko, aby náš región, naše mesto napredovalo, tak musíme spolu spolupracovať a komunikovať. A je to odkaz aj týchto železničiarov, ktorí naozaj položili svoje životy za to, aby sme my mohli žiť v miery. Ďakujem pekne. A ešte keďže tu máme aj poslancov z tejto mestskej časti, úplne len jednou, čím je vlastne významné toto miesto pre mesto Zvolen, to budete možno vy tak jedno veto možno vedieť povedať. Ja len možno poviem z vlastnej skúsenosti. Toto miesto bolo tak dlho zabudnuté, lebo bolo to zarastené a veľakrát si to ľudia nevšimli, že tu niečo je. Takže som ja veľmi rád osobne, keďže z tohto miesta, tu nedaleko som vyrastal, takže som veľmi rád, že sa konečne sme sa odhodlali a toto miesto zľučtili a zrevitalizovali na takú úroveň, aby sme sa za ne museli hanbiť. To je z miesta. Ďakujem pekne, dámy a páni, pán primátor, páni poslanci, pani poslankyňa, pán viceprimátor, nech sa páči. Choďte si uctiť touto kyticou kvetov našich zosnulých železničiarov. A dámy a páni, je to také memento, taký odkaz do budúcna, že v našom meste máme nielen osobnosti, ale aj ľudí, ktorí nám naozaj vybojovali slobodu. Máme tu krásne pamätníky, možno pri ktorých sa netreba zastaviť len na to výročie, ale možno si ich všimnúť aj v ten obyčajný jednoduchý deň, pretože aj bez týchto ľudí by sme tu dnes takto slobodne si nemohli uctievať ich pamiatku a slobodne žiť. Dámy a páni, kytica kvetov od pána primátora, poslancov mestského zastupiteľstva a viceprimátora za zosnulých železničiarov, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny. A takisto ešte aj pani zástupkyňa oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov dáva kyticu dnes na pamiatku za týchto ľudí. Nezabúdame. Dámy a páni, v tejto chvíli je spomienka na pána Jana Bezroka aj na zahynutých železničiarov. Na konci, aby som vás chcel ešte pozvať na naše Zvolenské námestie, kde prebiehajú celý deň oslavy. Samozrejme aj tu na železničnej stanici je pripravený program, ale taký ten hlavný a zaujímavý ešte bude prebiehať na Zvolenskom námestí, takže